Poď, naučím ťa, ako previesť zlomok na zmiešané číslo. Najprv si to jednoduchosti ukážeme prakticky. Mám 5 tretín, čiže mám tu obdĺžničky rozdelené na tretiny. Mám ich 5, čiže vyfarbím si 5 tretín. 1, 2, 3, 4 a 5. Vidím, že mám vyfarbený celý jeden obdĺžniček, čiže dám veľkú jednotku. No a z toho druhého mám vyfarbené 2 tretiny. 1 celý, 2 tretiny. 1 celý, 2 tretiny. To isté si môžeme ukázať tu. Chceme 5 polovíc, čiže zase mám rozdelené na polovice. 1, 2, 3, 4 a 5. Koľko celých obdĺžničkov som vyfarbil? No tieto 2. Jeden, druhý, hej, čiže mám 2 obdĺžničky vyfarbené. No a z toho posledného mám 1 polovicu. Čiže je 1 polovica. Dobre, ale samozrejme, ty si nebudeš môcť kresliť takto obdĺžničky na písomke, lebo by to bolo zdĺhavé. A navyše, čo keby si mal nejaké obrovské čísla, ja neviem, 30 lomeno 14, hej, tak budeš si teraz robiť obdĺžničky a budeš ich deliť na 14 častí a vyfarbovať 30 z toho? No nie, nebudeš, trvalo by to dlho. Takže jednoduchý praktický princíp, ako sa to robí. Zase použijem týchto 5 tretín, no a spravím 5 deleno 3 a delím so zvyškom. To už vieš z 5. ročníka. Trojka je v 5 1 krát a zvyšok, ktorý nám zostane, je 2. Čiže 2. Tu jednotku si napíšem ako tú celú časť zmiešaného čísla a dvojku nechám ako 2 tretiny, čiže celá časť zmiešaného čísla, zlomková časť zmiešaného čísla. Takže takto sa k tomu dostaneme. Tuto zase 5 deleno 2 je 2, zvyšok je 1, čiže dvojku napíšem ako veľkú, lebo 2 celé to mám, no a zvyšok je 1 polovica. Tie zlomky sa nám nemenia. Tu máme tretiny, aj tu máme tretiny. Tu máme polovice, aj tu máme polovice. Mení sa nám vlastne len toto číslo pred zlomkom a to, čo nám zostane v čitateli. V čitateli dáme ten zvyšok. Tu dáme celú. Toto je tiež tá celá časť a toto je zvyšok. Ukážeme si to ďalej aj na nejakých príkladoch. Vidíme sa na budúce.